Často sa ma ľudia pýtajú, koľko kamerový systém stojí. Za prvé, treba si ujasniť, čo vlastne od kamerového systému očakávate. Potrebujem kvalitu obrazu so zameraním na detail? Stačí mi online prenos videa, alebo chcem aj záznam daného videa? Za druhé, zhodnotiť počet kamier. Od tohto čísla sa nám odvíja výber vhodného NVR, respektíve DVR zariadenia, ktorý je srdcom celého systému. A za tretie, je vhodný výber modelovej rady a s ním súvisiacich pokročilých funkcií kamier. Či už sú to rôzne detekcie pohybu, farebný obraz počas noci, respektíve rozpoznávanie tváre. A koľko teda taký kamerový systém stojí? Cena jednej kamery sa pohybuje od 150 eur bez dane. Cena za set kamerového systému aj s montážou je od 1000 eur bez dane. Avšak každý projekt je jedinečný, čo sa týka výberu kamier a stanovuje sa na základe reálnych potrieb a možností daného zákazníka.